SNS chce, aby sme platili za informácie, ku ktorým máme mať slobodný prístup. Policajti okolo Jana Čurilu vraj manipulovali vyšetrovaním. V obžalobe však o tom nie je ani zmienka. Majiteľka Markízy sa pri situácii v televízii prepla na tichý režim. Dôvodom môže byť biznis so štátom. Vítam Zuzanu Petkovú, riaditeľku nadácie Zastavme korupciu. Zuzana, vitaj. Ďakujem. Máš sa dobre napriek týmto všetkým otázkam, ktoré ti budem klásť? Ale áno, veď človek nežije len politikou, takže a rozhovor s tebou býva vždy príjemný. To je pravda, ja ňou už tiež dlho nežijem. Strana Andreja Danka navrhla zmeny v zákone o slobodnom prístupe k informáciám. Ak prejde, prístup k niektorým informáciám už nebude slobodný, ale spoplatnený. Informácie od úradov si často žiadajú novinári či mimovládne organizácie, ktoré kontrolujú hospodárenie štátu. Spoplatnenie informácií môže ich prácu značne sťažiť alebo aj znemožniť. No, Zuzka, o akých informáciách to hovoríme? Čo môže byť spoplatnené? Tak zákon o slobodnom prístupe k informáciám tu už máme viac než 20 rokov a celých tých vyše 20 rokov majú nielen novinári a mimovládky, ale v podstate všetci občania nárok na akékoľvek informácie, ktoré nie sú utajené. Samozrejme, nemôžeš si pýtať informácie od SIS-ky alebo podobne, ale všetky informácie, ktoré nie sú utajené a ktoré v podstate majú či už ministerstva, prezidentský úrad, vláda, alebo všetky úrady, ktoré patria pod štátnu správu alebo pod samosprávu. Sú to informácie, ktoré hovoria o tom, ako tieto inštitúcie nakladajú s tvojimi peniazmi, s peniazmi daňových poplatníkov, ako hospodária, aké rozhodnutia prijímajú a ako tieto rozhodnutia ovplyvňujú život občanov. No dobre, veď ale nič nie je zadarmo. Nie, prečo by mal štát dávať tieto informácie len tak? Jedna vec je garancia v ústave, pretože slobodný prístup k informáciám je tvoje ústavné právo. Ty máš právo na informácie, tak ako máš napríklad právo na zhromažďovanie. Takisto polícia napríklad nežiada od ľudí, ktorí organizujú nejaký protest alebo zhromaždenie, aby jej preplatili náklady za to, že zabezpečuje nejakú bezpečnosť. Dúfam, že teraz nikoho nenapadne takýto zákon predložiť. Môže sa to stať už. No a v podstate ty už si platíš raz úradníkov a úrady, ktoré majú okrem iného povinnosť sprístupňovať tieto informácie cez svoje dane, takže nie je dôvod, aby si splatil opäť to, čo oni majú v náplni práce. No dobre, a vy si v nadácii pýtate informácie od štátu? A teda ak si pýtate, tak na čo vám sú? My si pýtame veľmi často, v podstate nejakú infožiadosť podávame aj raz týždenne. Pýtame si to práve preto, aby sme mohli kontrolovať politickú moc, aby sme mohli odhaľovať rôzne kauzy, podozrenia z korupcie a podobne, ale tiež si ich pýtame preto, aby sme mohli vypracovávať kvalifikované analýzy, aby sme mohli predkladať možno nejaké návrhy na riešenia a podobne. Chceš nejaký konkrétny príklad? No určite chcem konkrétny, ale hneď by som sa opýtal, že kto vám garantuje, že tie informácie sú naozaj pravdivé? No ústava a zákon hovorí, že tie informácie majú úrady sprístupňovať tak, ako v podstate nimi disponujú. No a ak by neboli pravdivé, tak ten úradník, ktorý ich takto poskytne, má problém. Mohol by spáchať priestupok a podobne. Čiže dá sa povedať, že tí úradníci si nedovolia poskytnúť ti nejaké lživé informácie. Väčšinou je to tak, že dostaneme to, čo si pýtame. Občas sa stane, že nám neodpovedia, vyhovoria sa na nejakú medzeru v zákone. Vtedy sa zvykneme o tieto informácie aj súdiť. A zatiaľ, keď sme sa súdili, súd nám vždy dal za pravdu, že informácie mal ten štátny orgán poskytnúť. A ten konkrétny prípad? Áno, ten konkrétny prípad, napríklad pred rokmi môj bývalý kolega sa pýtal na podozrivé predražené utajené zmluvy na finančnej správe. Síce finančná správa mu tieto zmluvy nesprístupnila, ale dostal sa k informáciám, ktoré mu umožnili podať podnety na kontrolné orgány, akým bol napríklad Úrad pre verejné obstarávanie.
Tí mu dali za pravdu, rozbehlo sa aj na základe toho vyšetrovanie, ktoré je známe ako kauza Mýtnik, kde dnes stoja pred súdom už obžalovaný podnikateľ Jozef Brhel, ako aj mnohí úradníci z finančnej správy, dokonca 2 úradničky boli v súvisiacej veci už aj odsúdené. Dobre, lebo mňa by zaujímalo, že prečo to ten pán Danko takto vehementne rieši, prečo sa napríklad nevenuje ministerstvu športu? Ja naozaj nevidím do hlavy pána Danka. Aha. A nie som ani politolog, aby som predpokladala nejaké pohnutky, ale ako sledujem tú legislatívnu aktivitu poslancov SNS, tak musím konštatovať, že predkladajú naozaj zákony, ktoré obmedzujú demokraciu, obmedzujú slobody občanov a toto je jeden z nich, pretože to, aby bol občan včas a dobre informovaný, je predpokladom správne fungujúcej demokracie, aby sa mohol zodpovedne rozhodovať napríklad vo voľbách. Áno, a v iných demokraciách to tak teda nefunguje, že tie informácie sú spoplatnené. Vieš, čo máš krajiny, napríklad Česká republika, kde úrady môžu pýtať peniaze za tento typ vlastne činnosti, za sprístupňovanie informácií, ak je veľmi náročné vyhľadať ich a podobne. Je tu však jeden významný rozdiel, občan sa môže proti tomu poplatku odvolať. Tento návrh, ktorý SNS predkladá, nič také nepredpokladá, takže to je ten zásadný rozdiel. Policajná inšpekcia navrhla obžalovať tzv. Čurilovcov, policajtov z NAKA, ktorí vyšetrovali korupciu aj u nominantov súčasných vládnych strán. Celé mesiace sme počúvali o tom, že Čurilovci vraj manipulovali vyšetrovanie korupčných káuz, pripravovali si svedkov a krivili ich výpovede. Nič také sa však v návrhu na obžalobu, ktorú zverejnil ich advokát, nenachádza. Ako to nenachádza? Tak asi to, čo sa celé mesiace šírilo, zrejme nebola pravda. Aha. Zrejme nič z toho, že by mali nejakým spôsobom si pripravovať svedkov alebo manipulovať vyšetrovania korupčných závažných káuz, kde figurovali naozaj, že politici a vplyvné osoby, oligarchovia, tak nič také jednoducho neexistovalo. Je prirodzené, že obhajoba týchto osôb sa to snažila takto prezentovať na verejnosti, aby spochybnila vôbec dôkazy alebo aj relevantnosť toho celého vyšetrovania, ale z návrhu na obžalobu naozaj vyplýva, že tomu tak pravdepodobne nebolo, pretože zo žiadnych takýchto skutkov obžalovaní nie sú. A z čoho sú potom obžalovaní? Obžalovaní sú, že zneužili svoje právomoci, preto, lebo začali vyšetrovať podozrenia, ktoré súviseli s policajnou inšpekciou. Naozaj sa tu treba vrátiť do minulosti, keď začala takzvaná vojna v polícii, keď títo Čurilovci začali vyšetrovať šéfa SIS, treba podotknúť z tedajšej koalície zo Sme rodina Vladimíra Pčolinského. A vtedy to naozaj začalo pripomínať takú koubojku. Rôzne policajné zložky prokuratúry a SIS-ky začali ako keby proti sebe bojovať. A súčasťou tohto boja bola aj policajná inšpekcia. Boli také podozrenie, že tá policajná inšpekcia ide naozaj proti policajtom, ktorí tú korupciu chcú riešiť. Čurilovci začali tieto podozrenia vyšetrovať, nikoho však neobvinili. Celé to vyšetrovanie bolo zrušené cez známy paragraf 363 a oni sú teraz vlastne stíhaní, riešení za to, že vôbec sa začali týmto zaoberať. Celé je to veľmi podivné, pretože už pred mnohými mesiacmi, keď Krajský súd v Bratislave rozhodoval o ich väzbe, tak konštatovalo, že nie je dôvod vôbec na trestné stíhanie, že sa vlastne ničoho nemali dopustiť. Napriek tomu sú dlhé mesiace vyšetrovaní, vďaka tomu ich mohol minister vnútra Matúš Šutaj Eštok postaviť mimo službu a teraz je vlastne podaný návrh na obžalobu. Čiže
ak by chcel niekto naozaj aktívnych vyšetrovateľov, ktorí stíhali korupciu na najvyšších miestach, odstaviť od práce, tak neurobil by to inak. Dobre, ty si teraz spomenula nejakú kauzu. Sú tam ešte nejaké iné kauzy, ktoré si môžeme pripomenúť, ktoré vyšetrovali? Vyšetrovali, ale nesúvisí to s týmto návrhom na obžalobu. Vyšetrovali naozaj množstvo kauz v minulosti. Majú za sebou 20 rokov praxe, odhalili mnohé zločinecké skupiny, vďaka nim sedia také známe tváre, ako sú Piťovci, Takačovci v base, ale v posledných rokoch sa venovali politickej naozaj korupcii, čiže právoplatne odsúdený vďaka nim je Dušan Kováčik, bývalý špeciálny prokurátor, ktorý sedí vo väzení. Mnohí ľudia naozaj sú stíhaní, obvinení, obžalovaní, stoja pred súdom, ako napríklad aj špičky Smeru, napríklad bývalý policajný prezident, dnes poslanec Tibor Gašpar, ale vyšetrovaní boli a v podstate aj stále to vyšetrovanie trvá. Aj Robert Kaliňák a Robert Fico. Čiže sú to mnohé prípady, kde v niektorých už aj padli právoplatné rozsudky. To znamená, že tí vyšetrovatelia sa nazhromaždili také dôkazy, na základe ktorých súd mohol uznať korupčníkov za vinných. V niektorých prípadoch tí ľudia stoja pred súdom a čakajú na verdikt. No, dobre, a ešte tie kauzy, kde nepadol verdikt, čo je s nimi? Tie kauzy, kde nepadol verdikt, sú stále vlastne vyšetrované Národnou kriminálnou agentúrou. Pripomeňme si napríklad kauzu uneseného Vietnamca, kde nedávno vlastne bolo vznesené NAKou obvinenie. To v podstate bolo prokurátorou zrušené. Sú to naozaj veľmi komplikované procesy niekedy, ale v zásade toto je napríklad taký živý prípad, ktorý ešte kolegovia Čurilovcov vyšetrujú. No a tí Čurilovci sú stále teda postavení mimo službu a vieme, ako sa majú, alebo ako to zvládajú? No, neviem, nie som s nimi v nejakom osobnom kontakte. Musí to byť naozaj nepríjemné, pretože sú v podstate postavení mimo službu. Znamená, že sú stále policajti, nemôžu ich z toho miesta odvolať. Oni by sa museli vzdať sami. Uh-huh. Oni sa nevzdávajú, zostávajú v pozícii policajtov, snažia sa brániť a svoje meno pred súdom a dostávajú len zlomok zo svojho platu, musia sedieť doma, na rozdiel od svojich kolegov napríklad nemôžu ísť ani na dovolenku, čiže asi to nie je pre nich psychicky ľahká situácia. A dá sa tipnúť, ako táto obžaloba dopadne? Nevidela som celý spis, čiže nedovolím si vysloviť nejaký jasný názor, ale podľa toho, čo zverejnil právnik týchto Čurilovcov, pán Kubina, tak si myslím, že súd ich nemôže odsúdiť. Je tam napríklad vyčíslená výška škody, újmy, ktorú mali spôsobiť šéfke policajnej inšpekcie pani Santusovej. Tá však ani nebola obvinená v prípade, ktorý vyšetrovali, čiže nevieme, ako jej mohla vôbec táto psychická újma vzniknúť. A sú tam podobné pre mňa nezrovnalosti alebo otázniky, ktoré si myslím, že uvidí aj sudca, ktorý zoberie spis do rúk. Situácia v Markíze znepokojuje divákov, zamestnancov aj celú spoločnosť, ale majiteľku televízie zjavne nie. Renáta Kellnerová sa k udalostiam v Záhorskej Bystrici dodnes nevyjadrila. Dôvodom môžu byť zmluvy so štátom, z ktorých profituje neporovnateľne viac ako z Markízy. Televízia je totiž len drobnou súčasťou portfólia pani Kellnerovej. Po tom, čo tragicky zahynul jej manžel, ju reportéri z agentúry Bloomberg nazvali najbohatšou ženou východnej Európy. No, takže pani Kellnerovej by asi spoplatnenie informácií veľmi nevadilo. Asi nie, lebo na základe infozákona sa naozaj novinári, občania môžu dostať k detailom zmluv, ktoré má vlastne portfólio PPF so Slovenskom, so štátom. My sme sa napríklad takto dostali k mnohým informáciám, ktoré
súvisia so zmluvou medzi predtým Skytolom, teraz Čektolom a medzi Národnou diaľničnou spoločnosťou. Je to zmluva na mýtny systém a práve tento mýtny systém je veľmi zaujímavý biznis PPF na Slovensku. Mm-hmm. No a aký biznis má táto pani so štátom, pani Kellnerová? Tak skôr, než sa dostaneme k tomu spomínanému Skytolu, treba povedať, že politici vládnej koalície sa od začiatku tak akoby vyhrážajú súkromným televíziám, že keď teda nebudú povôli, tak môžu zastaviť peniaze, ktoré tečú zo Slovenska do týchto komerčných televízií na reklamu. Majú možnosť to politici ovplyvniť či už cez mediálne zákony, umožniť reklamu napríklad verejnoprávnej televízie, ale aj priamo zastaviť nejaké finančné toky, pretože vláda si platí často v týchto súkromných médiách reklamu napríklad na eurofondové projekty. Sú to však peniaze, ktoré si myslím môže pani Kellnerová oželieť pri tom objeme alebo pri tom balíku finančnom, ktorý ona má na účtoch, ale čo by PPF bolelo, je keby naozaj prišla o ten biznis na mýtnom systéme. Aha. Slovenský mýtny systém prevádzkuje súkromná firma, predtým to bolo Skytol, teraz Čektol. Každopádne za oboma je práve skupina PPF. Vieme to aj vďaka našim analýzam, ale aj vďaka napríklad štátnemu najvyššiemu kontrolnému úradu, že tento biznis je mimoriadne lukratívny práve pre tú súkromnú firmu, lebo na jej účtoch ročne z výberu mýta končia naozaj stovky miliónov eur, kým menšia časť ide na opravu našich ciest. Uh-huh. Ak by sa stalo, že vlastne PPF o tento typ zmluvy a obchodu príde, tak by to asi už pocítila celkom dosť. No ale veď ani ja by som o to nechcel nejakým spôsobom prísť. No, vidíš? no dobre. A ty si myslíš, že teda pani Kellnerová je ticho a že nič nehovorí preto, aby o tieto peniaze neprišla? Ťažko predpokladať, že či je to tak. Možno aj ona sama je aj vnútorne presvedčená, že to vysielanie Markízy by sa malo uberať nejakým iným smerom, ale ja si myslím, že aj ten biznis môže byť pre človeka, ktorý je hlavne podnikateľom, dôvodom, pre ktorý by ustupoval v niektorých otázkach, ktoré sa týkajú napríklad vysielania informácií a vôbec toho obsahu, ktorý Markíza dáva von na verejnosť. Zuzka, teraz keby si ty mala vybrať, že či by si chcela byť najbohatšou ženou Európy alebo majiteľkou televízie, ktorá prináša kritické informácie, tak čo by to bolo? Ale musíš mi povedať pravdu. Tak ja to druhé, preto sa vozím vo jazdenom aute a bývam v trojizbovom byte s hypotékou. No dobre, tak ty by si... No tak nič, tak mala by ti to predať, tú televíziu, tebe. Ale to sa asi nestane. Neviem, aká by tá hypotéka musela byť, alebo ten úver. No dobre. No tak nič, tak ďakujem Zuzane Petkovej a my sa hádam uvidíme zás na budúce. Ďakujem, pekný deň. Pekný deň.